už niekedy zamýšľali nad tým, kto vynašiel hriankovač alebo kto vymyslel zubnú kefku? Všetky predmety v našej domácnosti ukrývajú svoje tajomstvá a majú svoju vlastnú históriu. Interaktívna výstava Duševné vlastníctvo v kocke pre deti a dospelých predstavuje obyčajné predmety v domácnosti ako výsledky tvorivej činnosti ľudského umu. Pred vami sa nachádza pestrofarebná kocka, ktorá ukrýva boxy s rôznymi predmetmi bežne používanými v domácnosti. Modrá farba predstavuje kúpeľňu, zelená detskú izbu, žltá kuchyňu a červená symbolizuje obývačku. Ďalšou pomôckou na uhádnutie predmetu je indícia, ktorá je napísaná v strede kocky a má tri slová. Na okrajoch farebného poľa sú umiestnené tri kruhové tlačidlá s písmenami. Vyberte tlačidlo, ktoré obsahuje prvé písmeno alebo písmená predmetu, o ktorom si myslíte, že je ukrytý v boxe a pritlačte. Ak ste hádali správne, box sa otvorí. Po otvorení boxu si pozrite predmet a prečítajte si krátku históriu jeho vzniku. Pod každým textom nájdete piktogramy, ktoré predstavujú rôzne formy ochrany duševného vlastníctva. Copyright, patent, ochranu známku alebo dizajn.